Slováci, pozdravujem vás, sme na maďarsko-slovenskej hranici prechod Čahy a vidíte, že je niečo pred polnocou, monitorujeme tú situáciu, lebo tí migranti naozaj v týchto miestach prechádzajú, ale buď sú tí migranti hlúpi, alebo tí prevádzači sú primitívni, lebo keď sa pozriete priamo na hranicu, tak žiadna kontrola tu nestojí a práve je to divné, že v takejto mimoriadnej situácii ani na priamo hraničnom prechode nestojí žiadna policajná hliadka, ktorá by kontrolovala autá, dodávky, kamióny, ktoré prechádzajú. Čiže my sa ideme pozrieť pozdĺž hranice s Maďarskom a budeme vás informovať v pokračovaní tohto videa. Pozri sa, normálne to tu je nič, nikto, nikde, žiadna hliadka. Dobre, a potom? Nič. Dobre. A vypnite. Dobre. Vážení Slováci, ja sa nedivím, že tá migrácia je v takom veľkom počte, ako to vidíte aj v médiách, pretože my prechádzame túto južnú hranicu, monitorujeme tu a my sme celú dobu, čo sa tu premávame hore-dole, nestretli jedno policajné auto. Prevádzači sú sofistikovaní, pretože majú techniku, majú drony, ktorými monitorujú pohyb osôb, majú drony s termovíziou a naša polícia spí, pretože naša polícia má techniku, má štvorkolky, má termovízie, má personál a popri tom nič nerobí, pretože na tomto úseku, ktorý je od Šiach až po slovenské Ďarmoty až po Veľký Krtíš, sme nestretli jednu policajnú hliadku, čiže ja nevidím, prečo by tí migranti mali chodiť práve v noci, keď oni vlastne môžu chodiť aj cez deň a u nás iba registrujú a všetko je v poriadku a potom si tu kempujú kade tade. Čiže ak chceme zabrániť takéto migrácii, tak mali by sme tým migrantom ukázať, že nám Slovákom to nie je jedno, že to nenecháme len tak a znepríjemniť im práve ten prechod napríklad z Maďarska na Slovensko. A keď vidíme, že politici si dajú krásne kravaty a dávajú trestné oznámenia na Hamrana, tak ja neviem, aké to má riešenie, alebo sa chodia fotiť s migrantami do Krtíša, pretože tieto veľké politické strany, ktoré o tom hovoria, majú dosť veľkú členskú základňu, aby sa ku nám pridali a mohli sme spoločne monitorovať hranice maďarsko-slovenské, aby sme zabránili vpádu týchto migrantov na Slovensko. Ak to neurobí polícia, musíme to urobiť my, občania. A my, občania, aj my, Kotlebovci z ľudovej strany naše Slovensko, nenecháme, aby takíto migranti ohrozovali životy práve Slovákov a občanov Slovenskej republiky.